Výstava Adama Sempeteriho pod názvom Network je prvou jeho prezentáciou v Slovenskej národnej galérii a ukazuje retrospektívny zostrih za posledných 20 rokov, tých najstarších vecí z roku 2006 až po rok 2025 a prináša aktuálny jazyk geometrickej abstrakcie. Predstavuje jednak takých 5 základných línií, stlačené priestory, partitúry, kompozície na hrane a potom 2 kľúčové série deformácie a network. Tá posledne menovaná je najaktuálnejšia a dala názov vlastne celej výstave. Hlavným jeho takým princípom je obrazová štruktúra. 3 základné ťahy, to je taká vznešenosť vertikály, ktorá dopadá na horizontálu a medzi tým tú dynamiku prináša diagonála. Toto je taký základný kľúč, základný raster, ktorý on potom multiplikuje na tej celej obrazovej ploche a vytvára takú celú mriežku alebo tú obrazovú štruktúru, ktorú v rôznych pozíciách variuje. Nielen v samotných malbách je istý rytmus alebo striedanie, ale aj výstava je tak postavená. Takým kľúčovým momentom je séria stlačených priestorov, ktoré na začiatku predstavuje ten jeho veľmi intenzívny dialog kadmiovej, žltej a červenej, jeho obľúbenej dvojice. Potom v strede výstavy sa znovu objavuje v podobe hranatých architektónov a na konci výstave 2 veľmi silné žlto-kadmiové plochy, kde je vlastne ten stlačený priestor, možno že je taká struna alebo superstruna, ktorá vlastne uzatvára ten celý príbeh. Adam Sempeteri za posledných 40 rokov postavil veľmi monolitný maliarsky program v oblasti geometrickej abstrakcie a myslím si, že je to taká intelektuálna esencia súčasného výtvarného jazyka a môžeme ho skutočne zaradiť aj k tým veľkým postavám aj v širšom stredoeurópskom kontexte. Mám na mysli napríklad českého maliara Zdenka Sikoru, Maďarov Doru Maurer alebo Imre Baka, Rockenschauba z Rakúska alebo Imi Kneubila z Nemecka, jeho obľúbeného autora. Program Adama Sempeteriho sa pohybuje medzi takými 2 polohami. Na jednej strane tá kreatívna až hravá poloha. Máme tu aj tú sériu rotácií, ktoré sa blížia k Möbiusovej páske. To je taký zvláštny geometrický tvar, ktorý má len jednu hranu a jednu stranu. Ale hlavne, čo je dôležité v tých posledných 2 sériách, deformácie a networky, prináša nový jednak formát, lebo to sú rondá, veľké kruhy alebo elipsy. A jednak vplyv vlastne tej veľkej globálnej dediny, keď to poviem podľa slov Marshalla McLuhana, predstavuje isté také datové globusy, tomu hovoríme pracovne, obrazová štruktúra, ktorá je ale istým spôsobom zakrivená a vytvára taký veľmi silný dojem ilúzie priestoru na dvojrozmernej ploche. A tá komunikácia, keď hovorím o tej globálnej dedine, je aj preto, lebo Adam Sempeteri uprednostňuje tradičnú techniku oleju na plátne, verí závesnému obrazu, neveľmi verí digitálnym technológiám, aj keď i niekde sa u neho objavujú. Ale dôležité je, že vlastne tie digitálne pozície komunikuje vlastne so synom, ktorý je architekt, ale dlhodobo žije v Číne. Takže tá komunikácia, to filtrovanie, modelovanie v počítači je vlastne beží cez satelity. Môžeme tam vidieť aj technológie rybieho oka, počítačového modelovania, ale aj toho vypuklého zrkadla, ktoré je už staršie vlastne od Van Eycka cez Holanďana Eschera, Vasarelyho a podobne. Adam Sempeteri vytvára univerzálny vizuálny jazyk, veľmi aktuálny, ktorý nemá príbeh, ale ukazuje ten jeho osobný posun vlastne od tých začiatkov, od 80. rokov, kedy začínal práve štilizovanými krajinami, industriálnymi nočnými pozíciami a niekde v tej jeho tvorbe sa to samozrejme metaforicky objavuje aj dnes. A to sú vlastne také veľké urbánne štruktúry alebo mestské priestory. Či už je to vlastne v rámci archeologických vykopávok pri Larnaku v Pakistane, alebo veľmi pekná dvojica čierno-biela New York, deň a noc, kde vlastne je tam tá dvojica pravouhlých ulic z Manhattanu k dnešným dňom. A možno, že jedna práca je aj aktuálna k tým spoločensko-medicínskym pomerom alebo epidémii covidu, a to je obraz COVID-22, kde tá farebnosť je práve veľmi potemnelá, sivo-čierna a objavujú sa tam červené bacily, ktoré napadajú ten celý obrazový systém. Veľmi charakteristické pre Adama Sempeteriho používanie čistých veľkých plôch farebných, ale aj pravouhlú štruktúru. Myslím, že to je taká lekcia, ktorá pochádza vlastne z prvých avantgárd, či už od Mondriana alebo ruských avantgárd.
a prichádza až dodnes. Na výstave máme to prezentované len 2 obrazmi, to sú kompozície v pravom uhle, kde dokonca ten hlavný predmet už sa neodohráva v strede obrazového poľa, ale práve úplne v rohu. To znamená, ten útok vizuálny beží po okraji tej malby, kde ten hlavný úzol je potom v ľavom dolnom rohu. Pre diváka, ktorý príde do Národnej galérie, je to také dobré porovnanie, lebo o 2 poschodia nad ním sa nachádzajú Galandovci, teda silná skupina 50. 60. rokov. A myslím si, že divák si môže urobiť ten taký prehľad, ten posun výtvarnej reči, ktoré sa odohrávalo za tých posledných 50-60 rokov od istej príbehovosti, rurálnosti, dedenského prostredia práve k tejto veľmi razantnej geometrickej abstrakcie. Môže ho vtiahnuť do dobrodružstva súčasného výtvarného myslenia.